It's Lillard. He got the shot. Ahojte, čaute, vítam vás v novom roku a v novej epizóde Buzzer Beater NBA Show. Veľmi sa tešíme, že sme tu opäť. Dnes máme veľmi zaujímavé témy, ale v prvom rade chcem privítať Tomáša. Tomáš, ahoj. Serus. Ako sa máš? Dobre, ďakujem. Nedávaj takéto dlhé odpovede. Bol Monday, tak vieš, tak mám právo byť taký... Aha, jasné, okay. Ale aspoň, že najdepresívnejší deň je za nami, takže ano. Super. A zároveň je za nami aj polka sezóny NBA. Čiže je viac ako vhodné sa dnes stretnúť a pokecať o tom. Pripravili sme si opäť niečo nové. Povieme každý nejakých svojich 5 hráčov obľúbených alebo najzaujímavejších hráčov NBA podľa nás. Bude takže to najzaujímavejších. Tak sme to skôr bali, nie? Že obľúbených, lebo keby to bolo obľúbený, tak ty tam máš 5 hráčov Lakers. Nie, to v tejto sezóne, bracho, ukludíme sa. Nie. Ja som to dal tak pol na pol, by som povedal. Čiže... Neviem, ideme na to rovno? Môžeme. A pardon, ešte máme pre vás aj All-Star, nejaké naše tipy. Áno, že koho by sme možno dali. Neviem, jak to, nedohodli sme sa dopredu, čiže neviem, jak to Teo úplne poňal. Ja som to poňal tak, že som sa vykašľal na posty a povedal som, že 12 hráčov najlepších z konferencie. Aha, okej, ja som to išiel, že... Áno, Teo je taký old school. Áno, nech to má pekne v excelovskej tabulke. Čiže super a samozrejme dostaňme sa aj na vaše otázky, je ich požehnanie, naozaj veľmi veľa otázok, čiže tešíme sa na ne. Tak 3, 2, 1, poďme na to. Tomáš, opäť výbornú tému si pripravil, tak čo keby si ju aj otvoril. Ideme top 5 najzaujímavejších hráčov NBA. Poviem tak, že snažil som sa vyhnúť tým najväčším hviezdám a tým úplne tým prvoplánovým hráčom. To sme sa aj dohodli, že... Áno, ale mám to tak, že 5 plus 1, lebo mám tam jedného, ktorého podľa mňa treba spomenúť. Ja mám tiež 5 plus 1 ináč. Aj ti potom dám argument, že prečo ho spomenúť. Okay. Ale skôr som sa začal taký, že nie sú to tí shiny úplne najväčší, že nech sa trošku ľudia možno aj polemizujú, aj oni môžu napísať, že kto sa im páči. Jasné, kľudne nám dajte do komentárov vedieť, možno, že vašich nejakých obľúbených zaujímavých hráčov, určite môže vzniknúť zaujímavá diskusia. Áno. No, prvého mám Ivicu Zubača, alebo Zubaca z LA Clippers, lebo to je strašne taký underrated pivot. Zober si, že on má výbornú zmluvu, že má tuším 10 miliónov na tento rok, 11 miliónov na budúci rok. A už minulú sezónu mal takú sneaky, že mal veľmi dobré veci, ale Clippers veľmi chýbal ten point guard, ten tvorca hry, že Russell Westbrook predsa len niečo trošku iné a v tomto akože treba trochu aj shoutout dať Jamesovi Hardenovi, na ktoré sme najprv nadávali, ale... Je to jedno z prekvapení sezóny ináč za mňa, jak to nakoniec tam kliklo v tom Clippers. Ukázalo sa, že im chýba ten hráč, ktorý vie posúvať loptu a hlavne ja som aj dával na Twitter, tak keď chcete si pozrite, alebo tak aj Teovi som posielal, že ten ball movement ako zlepšili, že už len to je veľmi pekné. Stále to je tým, ktorý vlastne hrá skôr oni hrajú midrange a proste streli zvonku, že až toľko nevnikajú, ale tým, ak si pohybujú loptu, tak to vyzerá dobre, že zastúva tam Tyronn Lue a Ivica Zubac dostal obrovské sebavedomie, keď raz s Hardenom a len štatistiky spomeniem, že má 12,4 bodov, 9,7 doskokov a 65,5% streľbu, čo je top 5 v celej NBA a hra perfektne pick and roll s Hardenom a napríklad bolo vidieť, keď sme teraz prehrali nedávno s Minnesotou, že jak im strašne chýba, že proste im dáva tú size, čo oni potrebujú, ktorú až toľko nemajú. Čiže za mňa ten prvý by som dal Ivicu Zubaca. Áno, akože súhlasím s tým, ja som bol aj naštvaný, keď ho vlastne Lakers úplne nezmyselne vytradovali za nič. Sme pri Lakers. Hej. Ale akože bol tam a že už vtedy proste bolo na ňom vidno, že je to proste, že dobrý hráč, že proste že niečo z neho rastie a bol naozaj, vedel tie čísla stále robiť. Čiže teraz má aj impact a hra v týme, ktorý je vlastne kľudne môžem povedať, že je title contender. Clippers, zdá sa, že... 26 rokov, čiže ešte stále mám pred sebou to prime. Áno. Máme pred sebou ešte polku sezóny, ale zranenia sa im celkom vyhýbajú, čiže uvidíme a ťažko to ide z mojich úst, ale jo, akože majú na ten titul, ale mám skôr prsteň ako oni, takže som spokojný. Dobre, no ja som si pripravil hráča a Tyrese Maxey z Filadelfie, lebo vlastne zlepšil sa takmer v každej štatistike oproti minulej sezóne. Samozrejme, má viacej minút, odišiel James Harden, ale myslím si, že sa toho veľmi pekne zhostil. Aj keď sledujem aj tie zápasy, proste sedí mi ten hráč, by som povedal, že akože tam je Embiid, je úplný beast, ale proste vždy potrebuješ ešte hráča, ktorý tiež to nejak vie aj zobrať na seba, aj ten tým rozhýbať, čiže za mňa určite Tyrese Maxey, lebo
Možno, že by som ho až niekedy dal aj na most improved player, keby som to dal podľa, kebyže štatisticky sa na to iba pozeráme a naozaj, že chytil sa a že nakoniec nikdy sa nečakalo, že to bude možno, že nejaká taká hviezda, respektíve stále sa tam striedali, vieš, že títo hráči a on tam prišiel, teraz ostal tam a hrá podľa mňa, že naozaj veľmi dobre. Štatistiky teraz tu nemám, ale naozaj v každom zlepšil sa v bodoch, myslím, že minulú sezónu mal nejako 21, teraz má 26, zlepšil asistencie, zlepšil doskoky, čiže za mňa super. Je aj solidný obranca, plus Doc Rivers o ňom stále rozprával, keď ešte bol trénerom Philadelphie, že Tyrese Maxey bude hviezda. A aj vedenie Philadelphie povedalo, že proste sú ochotní meniť hocikoho okrem neho. Súhlasím s tým, strašne sa mi ľúbi to transition, že ak on dokáže rýchlo hrať do koša, aj dokáže proste dávať také tie ťažké strely po proste vníkoch a po týchto veciach. A je to dobrý pick a tiež podľa mňa sa ešte k tomu dostaneme ku koncu, že vlastne bude to aj all-star hráč. Áno, tam ho nemám, ale akože určite, že keby tam bol, tak nejak sa nemusíme čudovať. Ale tiež to podľa mňa nie je meno, o ktorom sa až tak často hovorí. Samozrejme, si tam v tieni Embida v tej file, ale určite veľmi dôležitý hráč. Áno. Idem ja na druhého. Ja mám Tima Hardawaya juniora. OK. Ktorý je taký nevyspytateľný hráč, že on vie mať zápasy, že dáva 25 bodov a potom ďalšom má 2. Čiže ak mu ide strelba a tak ďalej, ale treba povedať, že trápili ho zranenia v minulosti, z tých, ja neviem, z posledných 2 sezón dokopy vynechal tuším 60 zápasov. Teraz konečne proste zdravý. Akože mal štatisticky možno aj lepšiu sezónu, keď bol ešte v Knicks, ale tam bol starter a oni boli slabí a plus momentálne je presne to, čo potrebuje Dallas, že je to energizer z lavičky, je schopný dať 5, 8 trojok a plus napríklad aj teraz Luka Dončič, keď nehral, tak ho dokázal zastúpiť, že vlastne dal v poslednom zápase 41 bodov, v posledných 3 zápasoch má priemer 33 bodov na zápas, má nejakých 17,6 bodov na zápas a 37% trojky, čo by mohlo byť trošku lepšie, ale zase on má veľký volium, že veľa ich hádže. A je to aj kandidát medzi toho 6. najlepšieho hráča, respektíve najlepšieho náhradníka a myslím si, že každý tým by takého hráča chcel. Že proste je taký podobný je možno Malik Monk, ktorý je v Sacramento, že to je tiež taký podobný typ, ale páči sa mi, jak ten Tim Hardaway Junior hrá a proste je to taká istota za tou dvojicou Kyrie Irving, Luka Dončič. Áno, a to si presne, že super povedal, že to aj niekedy na tom Dallase možno, že chýbalo, že keď nehral Luka, že nemal to kto zobrať na seba. OK, že Kyrie ho nejak nepočítal, však s ním sa počíta, že je superstar, ale presne, že povedal, že 41 bodov a takto. Čiže už tamto zastupiteľno, samozrejme, Luku nenahradíš, ale nejaký 1-2 zápasy sa to dá. Áno. Akože áno, je tam stále to riziko, že on má niekedy, že keď že on má to hot and cold, že keď je hot, tak dá veľa proste bodov, a malo minút, a keď je cold, tak nedá, že taký možno, on nie je taký ballhandler a taký býval napríklad aj Jamal Crawford kedysi, vieš, ale že proste ten hráč sa ti hodí, že vlastne, že keď máš tu second unit, že chápem, že Jason Kidd sa to snaží robiť tak, aby neboli na palubovke, že nebude ani jeden, že ani Luka, ani Kyrie, ale že proste máš tých pár minút, keď potrebuješ potiahnuť a takého hráča vždy potrebuješ. No jasné. Takže opäť súhlasím. Dobre, ja mám ďalšieho hráča, akože tu sa priznám, že je to troška o nejakých takých tých sympatiách, ale celkovo mám strašne rád Jarretta Allena z Clevelandu. Za mňa výborný pivot, taký oldschoolový, že to sa mi strašne na ňom páči a hlavne keď hrá, ja mám pocit, že strašne ho ako keby vidno, že taký väčší očetky, neviem, či to robí to afro alebo čo, ale naozaj Cleveland hrá veľmi dobre. Teraz majú formu a on v každom zápase proste strašne taká spoľahlivosť je na ňo, by som povedal. To double, proste veľké čísla má, super, akože nemá úplne, že najviac blokov, že nie je to nejaká block machine, ale proste naozaj má podľa mňa tiež, že strašne dôležitý hráč toho a podľa mňa potvrdzuje to, že keď bol pár sezón dozadu, keď bol All-Star, tak proste akože stále podľa mňa tú pozíciu si drží. Ja už som ho mal rád, keď bol v Brooklyne a teraz, že stále, že strašne konzistentný je, by som povedal. Jediné tie zranenia občas prídu, ale za mňa Jarrett Allen jeden z takých tých mojich najobľúbenejších pivotov v NBA, keď samozrejme dám pre Jokića a Embida a týchto, tak si myslím, že pre Cleveland veľmi dôležitý hráč.
Ukazuje to aj teraz, keď bol zranený Mobley, že vlastne dokáže potiahnuť ten tým aj takým monster zápasmi, že 20 bodov, 15 skokov. Trošku má smolu v tom, že on by sa presne hodil do takého týmu, kde bude dajme 4 skórery a on ako pivot, že proste ten Mobley tým, že nemá tú strelu, že mu tam trochu pod tým košom zavádza, že on predsa len Jared Allen je taký ten typický zakončovateľ, že nie je to pivot, ktorý by proste strieľal niekde, ale tiež podľa mňa dobrá voľba a dobrý hráč a súhlasím. Ďakujem. Vždy som taký, že uvidíme, že čo máš povedať, presne ty si iná basketbalová mind, ja to mám z toho fanušikovského pohľadu skôr, čiže keď potvrdíš, je to super. A akože aj to, že Cleveland dobre si toto je super, že si môže, majú tuším 9-3, keď sa nemýlim, že áno. A to ešte mali zraneného aj Garlanda, teraz 5 aj Mobleyho. 5 víťazstiev po sebe majú, čiže naozaj super. Aj v tomto, aj v Paríži, čo bol ten zápas, tam zase Donovan Mitchell hral parádne. No. Takže to bolo fajn. Dobre, ja mám ďalšieho Keegana Murrayho. OK. To je vlastne Sacramento cíti, že sa chce posilniť, že proste že chýba im pár takých mien, že vlastne že ten Huerter a Harrison Barnes nie sú úplne tí hráči do základnej päťky, ktorý by mal mať ten contender, že vlastne predsa len, že Fox hrá výborne, Sabonis je skvelý, ale tiež je to špecifický hráč, že nie je nejaký dobrý v obrane, že oni sú skôr ofenzívny tým. Toto presne, že oni prestrieľame supera. A Keegan Murray proste podľa mňa ukazuje, prečo bol štvorka draftu. A je to vlastne hráč, čo bol v Lánši nováčika, sa zlepšil, akože celkovo žalezíky má nejakých 15,5 bodu a 5 doskokov, ale čo som pozeral za posledný mesiac má 19,2 bodov a 53% strelbal 45% trojky, vieš. To je vlastne hráč, ktorý on má okolo 203 cm, je to naše obľúbené free and D, áno. že proste je to hráč, ktorý môže Sacramento dostať na ten vyšší level, že ešte keď spraví nejakú dobrú výmenu, tak ešte môžu byť zaujímaví. A myslím si, že sa zlepšila. Vždy je veľmi zaujímavé sledovať tých nováčikov, ktorí sú dobrí, že aký majú ten druhý rok. Že veľakrát sa stane, že ten druhý rok môže byť horší. Príkladom je napríklad náš obľúbený Scotty Barnes, ktorý tiež nemal ten druhý rok taký dobrý, že vlastne keď vieš, že predsa len keď prídeš do tej ligy, že si hráči tak nepoznajú a vieš na tom hype sa zviesť. Presne, že áno. A potom keď ťa poznajú, tak ťa aj skautujú. No a Keegan Murray sa mi páči, že vlastne to je veľmi zaujímavý hráč. Určite, akože Sacramento celkovo ten tým že nebol to len, že one season wonder, a že celkom fajn sú, čiže, ale uvidíme, titul asi by som tam netypoval, ale že v NBA sa teda v play-off sa predsa len troška bráni. To je taký problém, že nebránia a je to tak zvláštne poskladané, vieš, že vlastne ten Sabonis je skvelý, že aj triple-double a také, ale vieš, že ukázalo sa, že aj v play-off proste môže byť trochu problém, lebo on nie je nejaký strelec za 3, vieš, a keď zapchajú tú šesku a proste bráni sa tvrdšie, tak nemá on až toľko tých touches, čo by možno potreboval, vieš. Hej, akože Sabonisa mám rád, vyzerá aj tak funny, ale presne, že toto už, čak opakujeme sa stále, že proste, že výborný hráč všetko, ale proste tá obrana je tam... Aj keď u mňa má veľký rešpekt, že je tough, vieš, napríklad minulú sezónu odohral, tuším, so zlomeným nejakým prstom. No jasné. Asi 2-3 mesiace a tak ďalej, to je brutál, vieš. Otec ho vycepoval, vieš. Hej. Nerev. Dobre, ja mám potom akože, tu už sa bavíme na tom leveli, že troška som porušil to naše, že nedáme úplne hviezdy, ale proste musím spomenúť Lauriho Markkanena. To mám aj ja, som rád, že sa zhodli aspoň raz. Fínsky Dirk Nowitzki, alebo jak ho nazval Rick Carlisle. To je zaujímavé na ňom, že on má rovnaké čísla, podobné ako minulú sezónu, ale úplne iný impact má na hru. Proste zlepšil defenzívu aj pri tvorbe hry. Proste toto je podľa mňa hráč, ktorý by do každého týmu v NBA zapadol. Teo, teraz ťa musím pochváliť. Frank, počúvaj to. Musím ťa pochváliť. Tu je vidieť, ako sa Teo od fanušikovstva dostal k analytike a k takým veciam a naučil sa, lebo toto mi hovoríš z duše, že presne toto je, že vlastne, že je to hráč, ktorý hrá menej minút a má ten impact a presne by mohol zapadnúť hocikde, že vlastne v tom Clevelande to nesadlo len kvôli tomu, lebo tam boli traja vysokí a zavádzali si, vieš. Áno. A teraz aj že z Indianou som pozeral zápas, Milesa Turnera tam celkom, že povypínal, Davis sa dobre bránil. Proste, že fakt je skvelý, lebo vlastne tam je ten Collins, nie? Áno. Ale vie vypomôcť a takto a presne, že ofenzíva, defenzíva proste je všade a že to je strašná halosť s tým Utahom, že vlastne mal to byť tým v prestavbe, však zbavili sa Goberta a Mitchella a proste ten Markkanen urobil markantné posuny a možno, že mu aj tá vojna počas leta pomohla. Čiže... Áno, pomohlo mu aj to, pomohlo mu podľa mňa aj to, že vlastne hrá tú fínsku reprezentáciu, kde je ten go-to guy. A je to také, že trošku je tá NBA taká krutá, vieš, že vlastne
že hráč dostane nejakú nálepku, vieš, a potom, vieš, nemusí byť každý 22 alebo 3 výborný, že možno potrebuje kým si zvyknúť. Áno. A také veci. A pre mňa je strašne super si povedať tie štatistiky, že jemu síce kleslo o 2 body na zápas, ale hráva menej minút. Ale zlepšil trojky, ktoré má skoro na 40% úrovni, má viacej doskokov a ukázal, že proste je ochotný sa aj prispôsobiť, že prišiel ten John Collins, ktorý je tiež taký, že je skôr má to pick and pop a strelanie zvonku a on sa dokázal prispôsobiť, aby mohli vedľa seba hrať. A dajme tomu Utah minulý rok hrali perfektne tú polku sezóny, potom aj keby sa uvedomili, že hej, come on, že máme veľa draftov, že musíme prehrávať. Uniká nám Wembanyama. A teraz proste mám taký pocit, že sa uvedomili, že akože OK, že ten draft nebude nejaký silný, že treba hrať, že proste začali vyhrávať, majú plusové štatistiky, hrajú dobre a Markkanen je toho záležitosť, je proste toto. Pre mňa to je hráč, ktorého by som chcel do Knicks, hneď by som ho vymenil za Randla aj zajtra. No jasné. A presne, perfektný, lebo je vysoký, vie brániť, vie strieľať, nepotrebuje celý čas loptu, že vie hrať aj off-ball. A super voľba, Teo, ja som ho tu mal tiež. Super, tak to sa teším, že sme sa zhodli a akože, a ešte ak, že Utahu, keby som tak proste povedal, že ten tým fakt, že aj že sa mi páči, že normálne Jordan Clarkson proste tiež, že výborný strelec, tiež že občas Filipínsky idol. Áno, akože ja si pamätám, keď prišiel do NBA, vlastne taký ostrianý, taký skromný chlapec, teraz potetovaný a vyzerá ako on z klipu Cypress Hill, ale výborný aj on je. Teraz by som ja spomenul Lakers, že keď si zoberieš, aký fan mohli mať Lakers tým, keby všetky tí hráči, čo proste mali a draftovali cez, ja neviem, cez... Ja viem, prečo to hovoríš. Ja viem, prečo to hovoríš, aby Randle nebol v Knicks, takže pozor, akože presne viem, o čo si ide. Práve som na Randla úplne nemyslel, ale skôr som myslel taký, že mali aj Ingrama, mali aj Kuzmu, Josh Hart, Caruza, taký, že proste zaujímavé typy. Lonzo asi chudák, ten by tiež to ne. Áno. Ale na Lonzovi, čítal som čosi, že Lonzo opäť, že... Ani nevieš, ak mi nahádzuješ ináč. Hej. Už aj Markkanenom, aj Lonzom. Poviem ti prečo. Dobre. No iba tak, že Lonzo, že začal trénovať a že vyzerá, že by sa ešte mohol vrátiť. Čiže akože už minimálne kvôli tomu tiež old school prístup k hre, krásne videnie všetkého. Keď odpočítame jeho otca, tak si myslím, že ešte môže NBA čo ponúknuť. Teda návrat je vždy ťažký, hlavne po takej dobe, ale proste tie jeho prihrávky, to som mal vždy rád. Áno. Nebolo to dobrý scenári, ale pekne si mi nahodil si mi Markkanenom, ktorý ako starší ukázal, že je lepší a tak ďalej. Nahodil si mi Lonzo, lebo idem sa baviť o tom týme a idem sa baviť o jeho náhrade. Tou náhradou je Kobe White. Prepáč, že kedy si bol strašný hype Kobe White, kartičky všetci strašne chceli, že ten bude skvelý. Nejaká až tak mu kariéra nevyšla, ale tak teraz má dobrú sezónu. Takže... Niekedy zase súvisí to s tým, že niekedy tých hráčov rýchle odpíšeme, ak nepresvedčia v tých prvých sezónach, vieš, a plus akože aj to Chicago, že sa im veľmi nedarilo, stále sú tak na hrane, ale neodpísali tú sezónu, celkom slušne hrajú. A len tak poviem, že Kobe White v minulej sezóne, čo bola už pre neho 4. v NBA, padol na 9,7 bodov a 2,7 asistencie a bol iba proste backup. Ja si pamätám, že som ho videl aj naživo, keď som bol v Amerike. A pri tom v druhom ročníku mal 15 bodov, 5 asistencií, vieš, že by si čakal, že nejaký, že bude sa zlepšovať. A jak Chicago upadalo, to proste presne bol zranený Lonzo a oni proste dali väčšiu šancu Kobe Whiteovi a teraz proste Kobe White hrá výborne, že vlastne je možno aj najlepší hráč Chicaga, že možno lepší ako DeRozan, Lavin bol zranený a aj tak nehral tak dobre, ako dobre dáva body. Ale Kobe White má takú sneaky sezónu, má 18,5 bodov, 5 asistencií, 4,4 doskokov, 40,5% trojky. Stále bude mať len 24 rokov. V posledných 22 zápasoch má dokonca 22,3 bodov na zápas. Nice. A hra proste dobre, je taký energizer, že tiež má to afro a takéto veci. A obrovské. Pre mňa je jedný z najpríjemnejších prekvapení tej sezóny. A že vlastne je to možno aj ukážka toho, že to Chicago úplne nezabalilo. Že sú momentálne, dobre, nie sú nejako na tom dobre, že... A trady sa stále rozmýšľajú. Stále sú na tomto proste, ale aj ten backcourt Kobe White a Alex Caruso je veľmi zaujímavý. A stále majú DeRozana, stále tam je nejaký Lavin, stále tam je Vučevič, čiže uvidíme, čo porobia, ale sú možno minimálne na ten play-in a pre mňa to je najväčšie prekvapenie možno sezóny. OK, to je zaujímavé. No ale tak keď ty si dal Whitea, tak ja dám tiež Whitea a síce Derrick White. Bavíme sa presne o tom, že hviezdy sú v Chicagu, ale že Kobe White možno že najlepší a čítam aj veľa, aj keď sleduje ešte zápasy. Derrick White, že je na nenapadnejší najlepší hráč Bostonu. Samozrejme troška nanese, ale že neskutočný impact na hru, aký má Derrick White a v živote by som si nepomyslel, že
15 pounds nabral, že počas leta, že nabral a strašne dobré hrá a treba si všímať si aj strašne dôležité styly má, doskoky, víťazné strely a myslím, že aj štatisticky, že nejak má najviac efektívny hráč Celtics je, čiže naozaj podľa mňa Derrick White hovorí sa čoraz hlasnejšie, že dokonca, že zaslúžil by si aj miesto v All-Star, čiže za mňa je to akože jedno z najväčších prekvapení a neviem, za posledné roky, ak by som až tak povedal, lebo pamätám si ho v Nets, fajn hráč, v pohode, roleplayer a tuto normálne hrá tak v tieni, nemá problém hrať off-ball, ale proste keď treba zabrať, tak ide do toho. Najlepší bráňací rozohrávač celé NBA, Alexa Caruso, a to tam má Jrue Holidaya. Presne, to som chcel povedať. To tam má Jrue Holidaya a spomenul by som také dve veci, že ďalší produkt Grega Popoviča a San Antonio Spurs, ja si pamätám ešte, keď bol na majstrovstvách sveta. Spurs bol, no. Aj. Na majstrovstvách sveta za Američanov, aký bol obrovský hejt, že prečo tam je a tak ďalej, že čo tam robí taký hráč. A proste pár rokov sa to posunulo, oni ho získali skoro za nič do Bostonu a je vynikajúci, hrá perfektne, má super obranu, má výborné trojky a je to presne taký hráč, po ktorom napríklad by túžil nejaké Milwaukee, alebo tak, že vieš, že vlastne taký hráč ti chýba, alebo aj Knicks, keď spomeniem, že proste by ti chýbal taký hráč do obrany a plus vytrať trojku, nepotrebuje toľko loptu. Toto, že proste, že bez tej lopty vie hrať, čo vlastne v tom týme musí byť taký hráč, ktorý to dokáže, lebo tak tam majú radi loptu. Áno, a už dokázať to, že máš v týme Jrue Holidaya a ty si ešte lepší obranca ako on na tom backcourte, takže klobúk dole. Akože fakt, Derrick White potom, keď sa budeme baviť o All-Star, tak... Aha, okej. Takže budeme toto. Áno, ale mi sa páči tiež že nejaká akcia, že Tatum vystrelil, neviem, super doskočil a už išiel a on zozadu sneaky, zobral mu loptu, zase mal Boston, že také strašne, také nenápadné dôležité veci, hej, že keď nepozráš to iba, že cez tie hviezdy, ale naozaj, že cez týchto, jak sa hovorí, že čierna práca, tak že skvelý je, naozaj, že výborný. Áno. Ja mám ešte jedného bonusového, ktorého treba dať. Rád by som spomenul Joela Embida. OK. Že proste je to síce MVP a tak ďalej, ale bolo okolo toho veľa pochybností, že proste MVP mal byť Nikola Jokic a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že aj teraz, ako sa bavíme, tak v tom zápase domácom proste dal 41 bodov a bol lepší ako Jokic a hral výborne, že trošku je škoda, že vynecháva do zápasov, tuším, teraz to bol nejaký 11 z 39. No už MVP asi nebude. Ale uvidíme, či sa dostane na ten level tých 65 zápasov, ale keď si pozrieš tie štatistiky, to je neuveriteľné, že on sa zlepšil, že on napríklad v Lani mal že 33,1 bodov na zápas, teraz má 34,6. V Lani mal 10,2 skokov, teraz má 11,8. Okay. V Lani mal 1,7 blokov, teraz má 2. V Lani mal 33% trojky, teraz má 36. V Lani mal 85,7% šestky, teraz má 88,2. Že to je, niekedy zabudáme, že takúto dominanciu mal len Shaq, a nie šestky, ale dominanciu pivota a možno Will Chamberlain. Vieš, že vlastne tomu strašne by som doprial tomu Joelovi Embiidovi aj titul, lebo proste ako hráč je neuveriteľný. Aj dobre, je tam to flopovanie, niektoré veci, ktoré ľuďom vadia, OK, ale keď si všimnete, že ako proste hraje dozadu, že aké dáva bloky a jak hrá dopredu, fantastický hráč a jedine dúfam, že mu to zdravie udrží. No jasné. To je už úplne legitímny pik, že aj že proste musíš to spovedť, lebo fakt je výnimočný hráč a presne keď si potom spomenul aj tú dominanciu, tak 100%. A no dobre, ja mám jedného hráča, ktorého ale vynechám, lebo k nemu sa ešte dostaneme, ale ja by som tam ešte musel dať, za mňa je to kvôli všetkému tomu hypeu, čo všetko bolo okolo toho a ako to zvládol, nehrá v dobrom týme, ale Victor Wembanyama je za mňa výborný. Teraz ten január, jak rozbehol, ty kokos, akože sledovať jeho highlights, však to je alien, no a že ten dvojtak tam cez López a takto, že proste hráč, na ktorého sa mi dobre pozerá a som rád, že zatiaľ je zdravý. Hrá v tom týme, OK, tam sa nečakalo asi, že pôjdu ja neviem, na niečo väčšie, ale je fantastický, je tam tá konkurencia, to je Chet Holmgren, sú akože obidvaja asi budú bojovať o toho Rookie of the Year, ale za mňa je to asi, že Viktor asi aj jednoznačnejší. Keby nepozeráme na to, ako tým dopadne štatisticky, tak ten Victor Wembanyama je aj lepší v tých štatistikách, OK, ale proste to je skvelé. To je proste, že unikát. Proste bolo by mi ľúto ho nespomenul, lebo fakt, že unikátne hra a v tej prvej sezóne naozaj, že potvrdzuje, že tá jednotka je právom.
Aj teraz, čo mal ten zápas, že mal v prvom počase 0 bodov a v druhom počase mal streľbu 15-12 a takéto veci. A nemá rozhorávača, by som proste podotkol, že vlastne teraz... Má seba, vieš, že... Dokonca možno by sa mi to aj páčilo, že síce, že sa hovorí, že San Antonio, jasne, že by chcel skôr Dejante Mariho, ale že sa hovorilo, že pre nich by bol zaujímavé Trae Young, že aj Trae Young proste povedal, že by sa mu ľúbil, keby tam išiel. A okej, nebráni, to je najväčší problém, ale tým, jak vie Trae Young prihrať, že proste by mal Wembanyama ešte hráč, ktorý vie prihrať. Áno, výborný hráč, akože úprimne poviem, že musím to dodať, že moc San Antonio som nepozeral, že odratajú ma tie prehry. Ja som vedel asi jeden zápas nejak, akože tiež... Prehrať tých tímov, že ja neviem sa k tomu donútiť, že ja točím sa skôr v takom kruhu tých 7-8 tímov, čo väčšinou pozerám, že si nechám už, dajme tomu Clippers, OKC, Minnesota, aj Lakers pozerám, Knicks, lebo proste Knicks. Ale áno, to San Antonio a ten Wembanyama, ja sa teším, keď budú lepší, že keď budú lepší a keď proste dostanem k sebe aj tí lepší spoluhráčov, že vtedy uvidíme, že aký to je rozdielový hráč. Hej, ja som hlavne aj kvôli tomu spomenul, lebo bol na ňo obrovský tlak a už všetci odpísali, to je iba prehajpované niečo a takto a proste dokazuje, že na tú NBA má. A myslím si, že má na ňu s náskokom pred niektorými hráčmi, že veľmi, čiže za mňa super. A viac menej sa tak, zdal som, že sa tak teším za ňo, ako keby, že je paráda. Dobre, no, tak to bolo viac menej, to bolo našich top 5 takých najzaujímavejších hráčov. Vidíte, teda top 9, lebo sme sa zhodli v Markanenovi, dvaja Whiteovia tam boli, čiže super. A teda ideme na to All-Star? Ideme, mohli by sme tak, že dodá koho a ja poviem za mňa, že vykašľal som sa na posty. Áno. A plus druhá vec, ja veľa pozerám aj na tie štatistiky, že keď je tým fakt, že slabý a úplne, tak proste musí to byť výnimočný hráč, aby som ho tam dal. Ja rozumiem tomu hypu, rozumiem tomu, že kto je najpopulárnejší hráč, rozumiem tomu, že kto je v základnej peťke a tak ďalej, ale skôr som sa na to pozeral, že ktorých hráčov by som tam ja dal. A skúsim to nejako odargumentovať a uvidíme, no. Dobre. OK, môžem ja začať. Môžeš, jasne. Začnem center za západ Nikola Jokić. Aj keď samozrejme nie je to najlepší srbský basketbalista, ako sme sa nedávno dozvedeli. Neviem, či viete, ale Srbská basketbalová asociácia vyhlásila za najlepšieho srbského basketbalistu minulého roka Bogdana Bogdanoviča. A dokonca Jokić mal rovnaké body ako s Jovičom, čo je v Miami. To je akože, ja neviem, že čo im spravil, ale akože je to... Že nešiel na majstrovstvá sveta, ale je to výsmech. Aha, kvôli tomu. Ale je to výsmech. To je akože, nevážia si viac hráčov. To akože keď už my sa smejeme, že si nevieme, ja sa niekedy hádam so starými novinármi, ktorí ignorujú do 10 športovcov z kolektívneho športu a napríklad tam nedajú Lobotku alebo takéto veci, ktorý mal fantastickú sezónu. No jasné. Toto je podobná ignorácia, že vlastne najlepšieho basketbalistu sveta a nemáš najlepšieho v krajine. Tak potom nech sa im nečuduje, keď sa im vykašľa na nejaký turnaj. No jasné. A potom by som teda, neviem, či ideme západ, na východe mám... Východ najprv celý. Celý. Alebo západ ti dám celý. Západ. Takže Nikola Jokić, power forward, musel som dať niekoho z Lakers a Anthony Davis podľa mňa napriek tomu, ako sú zúfali Lakers, alebo jak to povedať, tak Davis podľa mňa má výbornú sezónu. Nie je až tak zradený, čo je perfektné, vynechal nejaké 3 zápasy možno, alebo tak. Čiže za mňa Anthony Davis podkošové beast, doskoky výborné, obrana tiež veľmi dobrá, v útoku proste vie sa nasrať, čiže za mňa určite Anthony Davis a nejak viac menej ani, že nemá moc nikoho iného tam, lebo proste hrá vynikajúco podľa mňa. Čiže Anthony Davis, small forward, Anthony Edwards, Ant-Man, lebo Minnesota hrá vynikajúco a Ant-Man je už ten superstar level takmer. Shooting guard, to je SGA z OKC, keď to takto vyláskujem, naozaj to je neuveriteľný hráč. To je radosť sledovať ho, keď hrá, čiže je skvelý. Midrange killer. Áno. Než veľa ľudí nevie, že vlastne jeho Oklahoma získala za Paula Georgea z Clippers. A plus milión pikov a takéto. Áno, čiže naozaj to sa oplatil tento trade. A point guard na západe srdiečko hovorí Steph Curry, ale asi som tam dal teda Luku. Luka Dončić, takisto fantastická sezóna. Áno, na 4 menách sme sa zhodli. Ja tam tiež SGA, Luka a Edwards, čiže som sa vykašľal na to, že sú všetci traja rozohrávači. Jasné, že tam mám Jokića a ja mám na 4 toho Kawaja Leonarda, lebo proste Kawhi hra fantasticky a plus súhlasím s Davisom, hra skvele.
bez Davisa by boli Lakers podľa mňa na úrovni úplne najslabších tímov NBA. Že proste Anthony Davis je ten rozdielový hráč, ktorý ešte drží na tej úrovni, že sú skoro na 50% a teraz dajme tomu zdolali aj Clippers, zdolali aj ešte s niekým... Oklahoma. Áno, Oklahoma, že proste zdolali, ale... Za mňa vždy rozhoduje aj to, že kto má aký rekord, že proste, že tí Clippers sú v top 4, že proste sú plusoví a pre mňa to je dôležité. Ja tomu rozumiem, že NBA je, že proste All-Star je aj otvára ligy a tak ďalej, ale proste ja tam mám toho Kawaja, ale určite mám na tých ďalších miestach aj Davisa, že proste nevynechal som. Že nemusí byť základnej peťke, ale akože áno. Ale Kawaj samozrejme, to je aspoň vidno, že keď je ten hráč zdravý, tak proste je to killer. Áno. Je to obrovský killer. Dobre, východ, môžem tiež... Chceš ísť po základných peťkách, alebo povieme celý západ, že koho tam ja máme? som viac menej robil iba top 5. Čiže kľudne daj ešte západ, koho tam máš. No zase budú hejty na mňa, ale nevadí. Ja sa pýtam takú otázku, že zaslúžia si byť v All-Star dvaja hráči z týmu, ktorí není ani na 50%? Myslíš Lebrona? Áno, lebo ja rozumiem Lebron, ja nespochybujem jeho sezónu, majú skvelú, všetky tie veci a tak ďalej, ale... Tak už majú titul, sezóna skončila. Zober si, že Minnesota a OKC sú hore a nebudú mať dvoch hráčov v All-Star, že vlastne Minnesota, vieš, nebude tam ani Cat, ani možno Gobert, nebude tam, dajme tomu, ani Chet Holmgren, možno z tohto, že proste všetci tam majú Lebrona, básnia o Lebronovi, ale nemajú ani 50%, že vlastne... Ale tak podľa mňa tam bude aj Viktor Wembanyama, vieš, že je dosť veľká šanca. Je to možné, ale keď si zoberiem tých ostatných hráčov, čo som dal najlepší, tak ja tam mám, že mám tam určite Duranta, ktorý je proste fantastický, stále je top 5 strelec NBA a hrá výborne. Mám tam De'Aarona Foxa, ktorý proste stále ukazuje, že je výborný. Stále tam mám Stefa, lebo podľa mňa akože Golden State je otrasné, ale Steph stále hrá veľmi dobre. Plus tam mám Lauriho Markkanena, ktorý si tam podľa mňa zaslúži tým, že Utah je proste plusový. A Anthony Davisa som spomínal. A potom tam mám takú dilemu, že mám tam aj Devina Bookera, ktorý proste dosť vynechal, ale podľa mňa hrá výborne a hrá aj na strede, že proste čo nie je úplne jeho post, že tam sa môžeme baviť o tom, že či má dostatok zápasov, ale keď hrá, tak hrá super. A aj ten Phoenix sa teraz trošku zdvihol, že majú aj viac hier a sú v pluse. A potom sú také otázne, že či tam dať že Sabonisa, ktorý má výbornú sezónu, či tam dať Goberta, aby tam dala Minnesota ako prvý tým západu dvoch, alebo proste potom toho Lebrona. Že to je taká zaujímavá vec. Lebo napríklad veľmi dobre hrá aj New Orleans Pelicans, ktorí sú tiež nejakých 23-16 a nemajú tam ani jedného hráča. Vieš, že vlastne Ingram by sa možno zaslúžil byť. Áno. Akože to All-Star to je ten problém, že to je že aj popularity contest a že Lebron bude mať najviac hlasov zo všetkých. Určite. Lebron, akože stále to je o tom, že to základnú peťku volia ľudia, čiže LeBron tam bude. Len ja sa potom ostatne hneď spýtam na to, že či by tam má mať hráčov tým, ktorý nie je na 50%, lebo potom ja mám aj ďalšie argumenty. Napríklad Dallas, tam bude mať Luku a Dallas hrá veľmi dobre a Kyrie má super sezónu. Že nemal by tam byť aj Kyrie, že vlastne... ale vezmi si, že napríklad aj keď bol Washington, keď tam hral Jordan, tak proste Jordan bol v tej... Áno, ale Jordan tam bol najlepší hráč v tom týme a bol tam sám. Vieš, že proste LeBron nie je ani najlepší hráč vo svojom týme. Hej, áno, ale presne, akože chápem, ale podľa mňa LeBron tam bude... Ako toto bez to najlepšie, ale keby Lakers sa zranil Anthony Davis a hral by LeBron, tak podľa mňa nie sú na tých štatistikách, na ktorých sú. Nie, tam to je proste ten size, čo tam on robí. To je jedna vec, že vek nezastaví, že proste ten Anthony Davis aj bráni, aj strieľa, aj hrá dobre do útoku. No teraz som videl, myslím, že keď hrajú proti Lakers, tak LeBron veľmi dobre bránil Kawaja. Ale videl som nejakú štatistiku, že LeBron, že hráči cez neho, že majú veľmi dobrú úspešnosť. On je akože v tomto, ale toho ja zase chápem, má 39 rokov, on je vychcaný, že proste on si šetrí tie nohy možno na obranu, keď bude treba, vieš, že mu sa to nechce. Len vieš, to je potom tak, že či to moc neprešpekuluješ, vieš, že či to neprešpekuluješ, aby si mal dostatočný rekord. Každopádne musí so svojím telom ináč robiť, ale hej. Ale akože legitímna otázka, že že či vlastne, že či by tam aké právo, že ako, že podľa čoho by tam malo sa určovať tí hráči, no tak podľa mňa len minimálne z rešpektu k tomu, že v takom veku hrá taký basket, že tam proste dajú. Keď to bereš, áno, veď akože All-Star niečo iné. Ja som to skôr vybral, takže keby sme vybrali, že 12 hráčov. Áno, keby sme išli podľa, áno, však to je jasné. No. Čiže mám ho tak nahrané. Dobre, môžeme ísť na ten východ. Dobre. Môžem, takže center Joel Embiid, to je asi bez nejakého rozmýšľania. Power forward tiež tam podľa mňa jednoznačne Giannis, teda aspoň za mňa. Small forward, tak tam by som dal, že Tatuma.
shooting guard, tak tam som dal, že Donovana Mitchella, aj hlavne kvôli tomu, že Cavaliers ako hrajú a takto, ale kľudne tam viem dať Jimmyho Butlera, aj keď vlastne on je tak skôr small forward. A point guard, aktuálne môj najobľúbenejší hráč NBA Jalen Brunson z Knicks. Knicks bez neho nie sú Knicks. Knicks bez neho sú úplne prašivý tým, to bolo vidieť teraz z Orlando, to bolo otrasne, že proste to je vidieť, aký je Tom Thibodeau pacient, že vlastne McBride proste, ktorý ani nehráva, tak zrazu proste hral a bol tam go-to guy, proste spoliehol sa na chlapca, ktorý nehral celú sezónu a potom to aj tak dopadlo s tým Orlando, že prehrali, že proste Randall vyzeral, aký bol pod liekmi. A súhlasím, Bronson je proste ten rozdielový hráč brutálny, ktorý Knicks posúva niekam, kde sú. Áno, strašne sa mi páči a proste pamätám, keď sme vrali, že je to chyba Dallasu, že ho nechal ísť do Knicks, že aj či to nebudú veľké peniaze, nakoniec úplne, že... Aj má teraz najlepšiu možnosť zmluvu, najpriateľnejšiu celé NBA. Jasné. Súhlasím s tebou, mám to dosť podobne, nemám tam... Mitchella tam nemáš. Nemám tam Mitchella. Akože leze mi ten hráč na nervy, lebo nemám rád, keď je niekto prehajpovaný. A Tyrese Haliburton je prehajpovaný, ale v tom útoku je fakt výborný. Má 12,5. Ja som rád tak ako rozhrávača skôr. A 20,23 bodov na zápas a tak ďalej. A tá Indiana proste hrá fantovač hru a plus len mne vadí, že nebráni. A že je absolútne, že v obrane asi taký ako Trae Young. Ale dal som ho tam, toho som tam dal miesto Donovana Mitchella. Ale Donovana Mitchella mám, aj Maxiho mám, Tyrese Maxiho, to mám tých hráčov. Áno. A z tých ostatných, možno ťa prekvapím, ale tým, jak Boston hrá, že doma sú fantastickí a do týchto chvíľ, keď sa bavíme, tak stále majú iba 9 prehier, tak dal som tentokrát, že 3 hráčov do All-Star z Bostonu, že podľa mňa aj Jaylen Brown, aj Derrick White by si to zaslúžili. No jasné. Že to sú takí hráči a plus z tých ďalších mien, ktoré by som spomenul smerom do All-Star, Bam Adebayo, ktorý hrá výborne v Miami. Áno. Donovana Mitchella sme sa bavili. A ja by som dal aj Damiana Lillarda. Akože OK, má horšie čísla, ako mal v minulých rokoch. Ale podľa mňa akože po slabšom rozbehu má výbornú sezónu. Nebraní, proste má problém v obrane, ale zase to, čo od neho Milwaukee chcelo priniesť ten klač a tie klač veci, tak to proste aj ten buzzer beater, čo dal proti Sacramentu, aj keď si to zbytočne s prepáčením presrali celý ten zápas, ale proste dal ten buzzer beater a plus tam krýval, lebo neviem, či niečo nemal so stenom, alebo s hamstringom, proste, že nemal problém. A dal by som tam aj jeho, čiže to sú takí moji hráči. Akože jasné, že vieme sa baviť ešte o viac. Ešte som možno nespomenul Scottyho Barnesa. Toho som čakal, že tam ty budeš veľmi rád. Mám ho tak na 12. mieste, že proste to nehrajú dobre to Toronto, ale on má výbornú sezónu, hrá do obrany, do útoku, všetko zlepšil. To sme sa bavili už v minulom buzzer beateri. A dobre, ešte môžeme, že Paolo Banchero a tak ďalej, ale akože nejak extra moc nebaví. Aj keď to Orlando hrá dobre, že proste niekedy strašne vidieť, že mu chýba také basketbalové IQ, že vlastne sa dostal do ktorého by sa nemal, ale má zase výnimočnú atletickosť za tie veci, ale takto možno z týchto men, ktoré som spomenul. OK, to je veľmi pekná zostava. Akože teším sa hlavne na All-Star Game. Teším sa, no. To je... Keby sa bránilo, bolo by to super, ale že viac sa mi páči ten systém, že opäť ide západ versus východ. Ešte by mohli vrátiť, že každý bude mať tie svoje dresy, vieš, ako to bolo kedysi. Áno, to bolo keď Lakers malo, že dokonca, že 4 hráčov v All-Star. Tam bol Kobe, Shaq, Nick Van Exel a Eddie Jones boli tie. Kedy si mala aj Atlanta, keď si spomínaš. Atlanta mala, tuším, tam bol, neviem, či Horford, bol tam Joakim Noah, bol tam Joe Johnson. Joakim Noah bol niekedy v Atlante. Ne, Joakim Noah, blbosť. Ja som milý vieš čím, lebo Al Horford, Joakim Noah hrali za Floridu Gators. Hrali v NCAA, ale bol tam Josh Smith, nenáhodou? Al Horford, Josh Smith, Joe Johnson a neviem, či Kyle Korver tam nebol. Teraz som si Kyle Korver, je to možné, no. Ľudia ma opravia, ale myslím, že takto to bolo. Okay. To Joakim Noah som si pomýlil, lebo on hral v Gators, Florida Gators. Aha, okay. Oni vyhrali 2-krát po sebe titul. Jasné. Áno. No uvidíme, jedine, že čo budem dúfať, že aspoň posledná štvrtina, že bude sa o čo hrať a že zamakajú, lebo tie posledné štvrtiny sú na All-Star asi najzaujímavejšie. Áno. Ja skôr mám na to skills, uvidíme, či Smeče sa vrátia do nejakej zase normálnej tejto, že to nejaké bude, lebo to vždy bol dunk contest, bol vždy najzaujímavejší na tej All-Star game. Áno. Dobre. Pomenal vaše otázky, je ich dosť, takže... Ľudne začne, ja mám dosť, môžeme ísť na preskačku. 2009 raz, alebo 2023 Russell. Teraz neviem, či myslí Russella Westbrooka.
Asi myslí, no, že... Asi, hej. Bude to tým, že... Čo ja viem. Pre mňa to je neporovnateľné, to je jedna vec, ale keď sa možno pýta človek, tak zase rešpekt tomu Westbrookovi a bavili sme sa o tom, že ak prijal tú rolu a že vyzerá taký energizer z lavičky a dokáže hrať iba nejaký 17 minút a tak ďalej, že to je podľa mňa fajn. Že furt sa v NBA udržal, lebo pamätám si, že sme sa v nejakom... Dávno sme sa bavili, že ak to bude s Russellom Westbrookom vyzerá, keď bude starší, vieš. Áno. Vyhraje Kawhi a Clippers Championship, PS, je to předem daný. Ja neviem, ako na toto reagovať, ale nič nie je predem daný, ale keď budú zdraví, majú na to. Keď budú zdraví, majú na to, trošku je problém tá size a veľmi sa mi nepáči ako bráňa, že proste mohli brániť lepšie a predsa len, keď budeš proti Nikolovi Jokićovi, vieš, že či ti bude stačiť tá zostava pod košom do obrany, čo sa týka Zubaca, čo sa týka Plumleeho, čo sa týka Tysa, ktorý je nízky, že čiže to môže byť problém, že vlastne Denver môže byť pre nich problém, že vlastne to je také, čo sa môže ukázať, aj teraz prehrali nedávno z Lakers, aj keď ja si myslím, že ak by sme dali zdravých Lakers a zdravých Clippers proti sebe do série, tak podľa mňa vyhrajú Clippers, že proste majú väčšiu kvalitu a lepšiu rotáciu a Lakers určite budú tradovať. A lepšiu hráčov, čiže môže byť len, vieš, ostanú zdraví, to je akože, dobre, sú teraz zdraví, ale vieš, ja chcem vidieť zdravých v maji. Štatisticky nevieme, či budú, samozrejme nikomu neprajeme zranenie. Dobre, poď. Ja zdravím Braňa Rapača, nášho dlhodobého poslucháča, hokejistu, gratulujeme Spišskej Novej si k prvému miestu v hokejovej extralige a Braňo náš pozerá a fandí Lakers, čo môže byť teorát. Ale veľký fanúšik Westbrooka. Áno, Westbrooka a má Lebrona, má Lakers, aj Kobeho a tak ďalej a že sa pýta, že aké sú možnosti pre Lakers, aby sa dokázali zlepšiť. Ukončiť sezónu. Ja som taký skeptický, že akože asi budú tradovať, len vieš, čo za to, že proste... Akože ak tam príde Zach LaVine, tak rovno, že nech idú do prdele. Proste podľa mňa Zach LaVine by im pomohol, lebo oni potrebujú zlepšiť ofenzívu, potrebujú proste catch and shoot hráčov, potrebujú hráčov, ktorí proste budú dávať viac bodov, ale tá jeho zmluva je enormná, vieš, tá zmluva je na 50 miliónov. No to je čo Hachimuru. A druhá vec, ja by som to... Jednu vec verím, že nikto nedá Lakers discount. Že proste Lakers už dostali discount s tým, že im Reeves podpísal za toľko peniazy, ako podpísal. A teraz proste niektoré zase médiá vytvárajú tlak na niektoré trady, ktoré sú pre mňa nepochopiteľné, bolo by ich málo. Dejounte Murray do Lakers. Áno, Dejounte Murray. OK, Dejounte Murray je fajn, len úplne si neviem predstaviť, lebo Lakers podľa mňa stále dokážu prepnúť v tej obrane. Dejounte Murray je dobrý obranca, ale Dejounte Murray nie je nejaký strelec do klač. Vieš, on nie je trojkár, on nie je nejaký tento... A pri LeBronovi vždy fungovali strelci. Vždy. Čiže podľa mňa, keď si zoberieš tých hráčov, ktorí sú v ponuke, tak reálne asi ten LaVine by im pomohol najviac. Vieš, že proste to je... A beriem, že tá zmluva je otrasná a tie veci, ale proste potrebujú strelca. Že čiže... Tak tam je problém, že oni sú trojky, majú jeden z najhorších NBA. A podľa mňa nevedia ani chytiť tú zostavu, že vlastne na jednej strane sa dobre, mali aj veľa zranení, čo bol jeden problém. Na druhej strane, vieš, otázka začína byť... koketuje s takým, že Vanderbilta do základu, ako dobre, OK, on je dobrý na obranu, ale ináč ti nepomôže vôbec, že proste tá obrana nie je až tak úplne totálne rozdielová, aby si ho mal ako nestrelca. To je ďalší problém, proste, vieš, špekulujú tam možno s Woodom pod košom, ktorý sa síce trafí nejaké trojky, ale teraz hrá celkom fajn, hej, ale neobráni a neviem, proste trošku bolo to playoff aj klamlivé z toho hľadiska, že dajme tomu, že mali Schroedera, ktorý hral veľmi dobre, mali Hachimuru, ktorý hral úplne fantasticky, či sa on dokáže ešte na taký level dostať. Hachimura má problém v tejto sezóne so zraneniami hlavne. Plus, podľa mňa nevedia, čo s tým D'Angelo Russellom, že D'Angelo Russell jeden zápas dostane priestor za 40 bodov, ďalší zápas nedostane priestor, proste nedá tie body. Neviem, akože... Zoznam, LeBron ho má na zozname podľa mňa do tradu D'Angela, lebo aj dal nejaké trojky, LeBron ani žiadna reakcia, čiže je to tam, je to celkovo napäté v tom týme a už aj sa špekuluje, že Darvin Ham pôjde preč. Jednu vec, že áno, minulý rok to otočili, čo sa týka tých vecí, že vlastne otočili tú sezónu, ale boli o niečo mladší, mali lepšiu ofenzívu, aj keď nemali takú. A plus Západ bol slabší. Vieš, že proste Západ a konferencia bola minulý rok slabšia. Západ je teraz veľmi silný. Čiže to je, uvidíme. Akože asi budú tradovať, len musia si spočítať, že čo za to, vieš, lebo predsa len LeBron môže aj posledne odísť, takže...
Neviem, či sa mu chcel už z LA na staré kolena. Áno, asi nie, asi je to fantasmagoria, ale predsa len, že uvidíme. No, že akože mohol by. Tiež si musí uvedomiť, že aj s tým synom to tlačenie, že vie, že on hovorí, že syn by mohol hrať v NBA a teraz mal zápas, ktorý nedal v NCAA ani bod. Čiže, jak som ja povedal, jeho syna si viem predstaviť, že odohrá pár rokov v NCAA a potom do takej role, ako je možno Gary Payton second alebo niečo tak. OK, no jasné. Ako to vidíte s Memphisom, keď majú zranených hráčov playoff in alebo bez playoff? Bez playoff podľa mňa ešte zranil sa im. Ja Morant sa im zranil po pár zápasoch. To je... Ja Morant je zranený, Bane je zranený, Jackson mal nejaké problémy, Smart je zranený. Podľa mňa Memphis je dan. Aj nemajú šancu to už dobiehať. Tam sa nemáme o čom baviť. Áno. Môžem ja? Áno. Tak ja dám... Tiež mal som tu viac otázok na Knicks a že next step for Knicks. Rozmýšľam nad tým dlho. Ten OG Anunoby bol veľmi dobrý trade, myslím si, ako áno. Strátili Quicklyho, čo vlastne... Kľudne sa pobavme ináč aj o tom trade, vlastne to som chcel tiež, ale tak môžeme ho teraz, keď máš tú otázku. Áno, že proste za mňa dobre, že nestratili draft pick. Dobre, RJ Barrett, možno mu to pomôže, išiel domov do Toronta a tak ďalej, ale je to... Nie je to spoľahlivý hráč, čo sa týka napríklad strelby, že on má také zápasy, že 2 zápasy super, 2 zápasy otrasné a v obrane nie je tak rozdielový, čiže až tak ma to nemrzí, že ho vymenili. Quickly je problém, že vlastne bol to Energizer z lavičky, dával body a teraz to bolo vidieť, že proste nemajú ten secondary shooting, ale v play-off zase sa ukázalo, že je chudý, že proste dokázali ho vypnúť tí superi. A ďalší krok, no neviem, no akože oni tých pikov majú strašne veľa, vieš. Strašne veľa ich majú a momentálne nie je úplne ten Ačkový hráč k dispozícii, vieš. Napríklad podľa mňa Pascal Siakam by sa tam veľmi nehodil, Zaglavin, čo ja viem, proste ty potrebuješ Jelenovi Bronsonovi hráča, ktorý je dobrý obranca, vieš, že proste Maestro je dobrý obranca. Páčil by sa mi ten Derrick White, pre mňa... Ja by som napríklad úplne išiel do toho DeRozana, že proste... Ak by bola šanca so Chicagom, že nebudú za ňou chcieť extrémne veľa, tak proste DeRozan je šanca. Len druhá vec je to, že DeRozan tiež môže byť rental, lebo mu končí kontrakt. Vieš, že či zase podpísal veľa peňazí. Vieš, oni sa musia s tým... Len teraz ten pondelkový zápas s tým Orlandom naplno ukázal to, že keď ten Bronson nehra, tak sú dosť tvrdeli a Randall má dosť vytača. Neviem, či tak hrá kvôli tomu, že má v hlave možno, že ho môžu vymeniť, alebo mu niečo je a nepovedali, čo mu je, ale nepáči sa mi, ako hrá a proste tá jeho hra to je... Ako má dobré štatistiky, má okolo 25 bol na zápas všetky tieto veci, ale na ňom sa ťažko pozerá. Vieš, že proste to je... Tlačí to strašne, fyzicky a takéto veci a v play-off to úplne moc nefunguje. Čiže uvidíme. Ako, hovorím, ja by som skôr išiel do takého, že keby zadal niečo menšie, že DeRozan, lebo hovorí sa, že aj ten Dejounte Murray, čo by mohlo byť podľa zaujímavé pri Bronsonovi, ale 2 first round picks za Dejounte Murrayho, neviem, či by som úplne do toho išiel. Dosť. Asi, no. Veľa otázky sú na Warriors, že či je koniec dynastie Warriors, alebo že čo by im pomohlo. Tak pomohlo im podľa mňa to, keby nechali iba Stefa a možno, že Kevona Looneyho a všetkých vyhádzali preč. Čiže... Ja som mal aj také otázky, že či sú buyer alebo seller. Podľa mňa, keď máš Stefa Curryho v 35 rokoch, ktorý hrá stále výborne, aj keď mu išli tie čísla trošku dole, ale v clutch time je stále úžasný, tak proste nemôžeš byť seller, proste nemôžeš to dovoliť. Že potom reálne daj tomu Stefovi voľnosť a posuň radšej jeho preč. A už dávno mali proste výmene a teraz zase sa okúňajú, že nechcú ani Kumingu, ani proste Moodyho obetovať. A podľa mňa veľa vecí spravil zle aj Steve Kerr, ktorý proste dáva na niektoré veci dôraz, ktoré by nemusel, plus tá ich chovanie okolo Draymonda Greena, vieš, že proste tvrdšie sa mali okolo neho chovať, ako čo robil nejaké veci. Aj on teraz vlastne zase do seba robí obeť, že chcel skončiť kariéru a tam Silvero prehovoril, akože nech ide do prdele. Akože už ma to fakt nebaví, že proste tieto všetky veci tomu týmu aj tak nepomohol. A podľa mňa by mali, asi musia ísť all in, že dať nejaké draft picky a obetovať buď toho Kumingu, alebo toho Moodyho, akože tam sa im ponúka ten trade za Pascala Siakama, že vlastne s Kumingom a s niekým do toho by podľa mňa Toronto išlo, lebo Kuminga by sa im hodil. Aj keď rozumiem tomu, že ho nechceš úplne obetovať, že možno radšej by si obetoval toho Moodyho, ale už im týkajú hodiny tak, že vlastne už je na tom zle a fakt, keď prehrali s takým Memphisom, kde proste hral len Jaren Jackson Jr. a hrali tam nejaký G-League hráči a dal najmladší hráč v NBA im dal 23 bodov, tak to už je na pokraji hanby. Hej. Vlastne a ja neviem, ja som o tom aj písal text, ľudia si môžu na Basket.sk vyhľadať, že vlastne tak, ako oni si presrali 4 zápasy, v ktorých vyhrávali o 15 a 20 bodov, že to je proste neuveriteľné a pre mňa to je tým, ktorý
oveľa ťažšie to otočiť na dobrú sezónu ako Lakers. Že Lakers ešte stále majú šancu, že ukázali aj minulý rok, že dokázali z play-in sa niekam posunúť a dokážu tým size a tým bully ballom v play-off niečo hrať, ale Golden State neviem, či má čo ponúknuť do play-off úplne, že proste nehrajú dobre a prekombinovali to s Raymonom Greenom. Mali to proste riešiť inak a mali ho, neviem, už tradenúť skôr. Čiže, ale určite all-in. Ako keď buď vymeniť Stefa, čo nespravia, aj Stef nie je taký typ, že ktorý to bude žiadať, alebo ísť proste all-in a ešte to skúsiť otočiť, ale už by to mali robiť čo najskôr, lebo fakt, akože keď sa teraz bavíme, tak už 4 zápasy strácajú na 50%. No jasné. Dobre, čo vravíte na Wembanyanu, aký boom bol okolo neho a San Antonio je vlastne tretí najlepší tým NBA? To sme sa už bavili. Ale ja vôbec nechápem toto rozmýšľanie, že akože jeden hráč, neviem, či čakali, že Wembanyana príde a že vyhrá titul, alebo treba sa na to tak z väčšieho pozrieť asi na ten tým, že není to len, že o jednom hráčovi a Viktor je výborný. Ja tu mám ešte jednu zaujímavú otázku, že pro koho by mieli tradovať Sixers, ktorý hráč by z nich udelal contenders, obzvlášť na východe, kde sú Miami, Milwaukee, Celtics, že tá hra bez Embida vypadá diametrálne odlišne. Jednu vec by som chcel povedať, že som vďačný za to, že máme aj českých poslucháčov. No jasne, to je super. Je to pre nás veľký rešpekt. Vždy je nejakému slovenskému podcastu a tak oveľa ťažšie sa presadí v Čechách ako Česku na Slovensku a pozdravujeme českých poslucháčov, divákov, vážime si to, aj tie otázky. Nazdar, kluci. A táto otázka je veľmi zaujímavá. To Sixers, ďalší tým, ktorý mal byť all-in, nemali by šetriť picks, nemali by šetriť tie expiring kontrakt. Spomenul si toho Maxiho s tým Embidom, je to výborné, ide im to super, Tyrese Maxey sa posunul, ale za mňa im tam chýba tá tretia hviezda, Tobias Harris hrá veľmi dobre, ale je to taký hráč, že up and down, niekedy má veľmi dobré momenty, niekedy horšie. A mne by sa tam páčil Pascal Siakam. Pascal Siakam už ukázal proste v Toronte, že dokáže byť ten secondary scorer, keď tam bol, alebo first scorer, keď tam bol Kawhi, ako keď vyhrali titul, alebo bol tam, dajme tomu, Kyle Lowry. Mm-hmm. A teraz vlastne, on nie je nejaký strelec, trojky má nič moc, ale je vnikač, čo by mohlo pomôcť, plus Embiid je hráč, ktorý vie aj vystreliť po prihrávke, má dobrú strelu, Tyrese Maxey je tiež veľmi solidný strelec. Áno. A mne by sa z tých ponúknutých hráčov asi páčil najviac. Okay. Aj keď teraz sa najviac spomína v tejto chvíli do Indiany, ktorá Brucea Browna 3 picks za ňoho možno dá a myslím si, že to je asi ešte lepší, ako by malo lepšiu ponuku, ako by mala Philadelphia. A úplne neviem, že či je riešenie pre tú Philadelphia Zach LaVine, ktorý proste je problém v obrane a z tých ostatných hráčov, čo sa ponúkajú, neviem, či tam je niekto až taký rozdielový. Páčil by sa mi ten Pascal Siakam, neviem, či to vidíš podobne. Môže, len teraz Siakam začal, čo si sa nejak... Áno, že nejaké vyjadrenie sprosté. Super, že vlastne to je ďalší problém, že vlastne dal to, že s nikým nepodpíše, lebo chce vyskúšať free agency. Čiže to je druhá vec, že keď bude len rental, tak ho hoci nezoberie, ale na druhej strane zase môže byť menšia cena za neho, vieš. Mm-hmm. A podľa mňa, keby za neho nechceli extrémne veľa, že vlastne, že tá Indiana nepôjde do toho s tým, že obetuje 3 picks a Browna aj s tým, že ho nepodpíšu, čo by podľa mňa boli sprostí, keby do toho išli, keby im neslúbil, že ich podpíše. No, tak pre Philadelphia by bolo možno aj zaujímavé, keby bol rental, lebo proste treba ísť all-in, dokým Embiid hrá, má hen takú sezónu a Maxi zlepšil. A s tým, čo majú, tak podľa mňa nemajú veľkú šancu na Boston a mali by možno problém aj z Milwaukee. Mhm. No jasné. Toto iba tak rýchlo. A z Miami. Nesmieme zabudnúť na Miami. Nikdy nezabúdaj na Miami. Miami. Aj keď nepostúpia do play-off, tak proste oni sa tam nejak zjavia. Čo hovoríte na hru Cunninghama? Ja iba to by som povedal, že free him. Pustíte ho niekde chudáka. Toto je zaujímavé, že možno nie priamo NBA, ale ako sú podľa vás najlepšie topánky na trhu, za mňa Lillardy. No, tu by som povedal... Akože na basketbal? Hej. Tuto veľa ľudí hovorí o Tomášovi, ako nemá rád Lebrona, ale aké si kúpil boty? Kúpil som si Lebrony, lebo skúšal som asi 4-5 tenisiek. Skúšal som si napríklad tie Luky 2 a ja som síce už taký ťažkopadnejší hráč, už nemám dynamiku, ale tie Luky to je, aké by si hral v Timberlandoch, že to je taká ťažká bota. Jak Luka hrá, tak také sú boty. Áno. A mne najviac, ja som si kúpil tie Witnessy, čo sú vlastne staršie boty, ale sú veľmi pohodlné a sú aj ľahké. A neviem, môžu byť tie Lillardy, súhlasím, že Adidasy som dlho nemal. Páčia sa mi tie posledné, tie Edwardsy, čo sú proste, čo sú posledné.
napríklad zaujímavá vec, to som aj chalani, to dávam aj možno chalanom zo Street otázku, že pýtali sa ma asi teda ľudia, že prečo nemajú Pumy, že Puma sa im ľúbi ako boty, čo teraz sú. Streets hlavne, že Nike idú a takto, ale choďte určite na thestreets.sk EU.cz, tam obrovský výber bot všetkých hráčov. Ja osobne mám Lebrony 2 ciny z minulej sezóny a tie sú super, že sú low a pripomínajú mi Mamby. Mám aj Mamby nejaké doma, čiže akože to sú asi za mňa také najlepšie, že mám rád nie vysoké boty, ale nízke, čo už viac menej teraz je bežné. Ja som asi nejaký old school, ja neviem hrať v tých nízkych botách, ja si furt musím kúpiť vysoké, ja sa furt bojím, že si vyvrtnem v nich členok. No, ja našťastie som si nikdy nevyvrtol, čiže mám s tom takú, ale samozrejme, keď niekomu sa stalo to zranenie, tak už inak. Áno, ja som mal už trikrát sáder členky, čiže človek sa potom bojí. Úplne ti rozumiem, v lyžiarkách by si mal chodiť. Možno aj tie Timberlandy by som zvážil. No, ale ešte keď sme pri Streets, tak ak chcete ísť do ich kamennej predajne, majú tam teraz takú špeciálnu vec, napríklad aj túto bundu Mambu mám odtiaľ. Je to fakt, že pre takých die hard fans, že není to, že úplne najlacnejšie, ale sú tam aj, že aj nejaký dres, aj nejaké triko. Kľudne to môžete ísť čeknúť, ale samozrejme aj choďte na ich stránku od dresov cez boty po mikiny, po nohavice, naozaj nájdete tam toho veľa, čiže do that a ďakujeme, samozrejme pozdravujeme chalanov z The Streets, vďaka nim robíme tento podcast, čiže naozaj sme radi. A môžeme ešte dať pár otázok a ideme na to. Ja mám ešte také dve. No? Že mali sme ešte na to Pascala Siakama spojenie s Dallasom. To by nemuselo byť zle, ale neviem si presne, Dallas podľa mňa nemá nič zaujímavé pre Toronto, aby im ponúkol, čiže to je... Ale Dallas, keď bude úplne zdravý, bude veľmi zaujímavý tým, ale tiež mi tam ešte možno nejaký jeden hráč, nejaké možno krídlo ku Grantovi Williamsovi, proste a možno, alebo nejaké také, čo vie aj pod košom, lebo ten nováčik LOL je veľmi dobrý, ale je nováčik, čiže to sa vždy ukáže niekde v playoff. A plus mám ešte takú jednu otázku, ktorá podľa mňa tiež si zaslúži, lebo ten tým sme málo spomínali, že čo hovoríme na Houston, či majú reálnu šancu na playoff, tak minimálne na play-in majú. Páči sa mi, že síce Ime Udoka neuznávam proste za tie veci, ktoré spravili, ale je výborný defenzívny káľ, že dokázali ich proste aj nahnať v tom, aby bránili. Dylan Brooks tam hrá solidne. A spomenul by som jedno meno Alpan Schengen, ktorý je vlastne takým mini Jokičom. Hrá podobne ako Jokič. Má veľký priestor na zlepšenie ešte. Presne, perfektnú hlavu, má perfektné prihrávky, robí tie veci správne, je to taký proste moderný pivot, ktorého by všetci chceli. Áno, kľudne môžu play-in dať. Neviem, uvidíme, či playoff, ale play-in proste môže ten Houston dať a je to taký nepríjemný tým. Áno. Ešte tu mám, prečo vždy vidíme také šitné zápasy. Veľa ľudí sa pýta, že kde pozerať zápasy. Takto, priatelia, fakt najjednoduchšia cesta, žiadne Nova Sport a toto. Kúpte si NBA League Pass, je to neviem, 65 € na rok, že nie že na sezónu, ale na rok. A máte tam veľa bonusových vecí, môžete vidieť všetky zápasy, všetko play-off a keď si to rozpočítate, keď videlíte, že koľko to vychádza, neviem, na mesiac, tak je to úplne, že áno, aj vo vysokej kvalite a plus si môžete máte tam záznamu hocikedy viacero možností, tam máte si pustiť vlastne komentátorov a aké veci, alebo len s titulkami, keď to chce niekto pozerať bez proste hlasu. Čiže podľa mňa je to najlepšie možno. Akože áno, dajú sa hľadať streamy, ale tam ti vyskakujú reklamy, neviem čo, a plus nemôžeš pozerať nič do záznamu. Áno. Či si nemôžeš nič pozerať na ďalší deň, lebo väčšinou tie zápasy, ktoré sa hrajú po obede či ich času, tak väčšina z nich buď sú to také, že slabšie týmy, alebo to nie je taký atraktívny zápas, že ten zápas proste tak aj vyzerá, že proste, že tí hráči sú unavení, alebo tak, že proste to je tak, akože fakt, jak Teo povedal, ten League Pass je podľa mňa najlepšia vec. Určite, akože tie peniaze za to stoja, že není to až tak veľa, akože niekedy, že na prvý krát, že naraz ideš zaplatiť takú sumu, ale treba niektoré veci aj tiež, keď si kupujem niečo, že tak to mám na koľko rokov, tak si to akože rozdelím a lepšie sa tak rozmýšľa. Dobre, viac menej všetky otázky sme odpovedali a ešte jedna tu ostala, takže tu by som dal a veľmi zaujímavá, že najväčšie what if, že v NBA. No posledný rokov pre mňa úplne suverene najväčšie what if je, keby ten Brooklyn proste neodohrali spolu len 16 zápasov Kyrie Irving, James Harden a Kevin Durant, že proste keby odohrali jednu celú sezónu kompletnú. Akože môžeme sa baviť aj o Clippers, ktorí sú tiež neboli nikdy zdraví, ale stále majú ešte šancu to otočiť, tak to je pre mňa najväčšie what if, že proste keby Kyrie nebol šialenec kvôli vakcínám a všetkým týmto veciam a neboli tam tie zranenia, tak podľa mňa za mňa väčšie what if v NBA nie je.
Mm-hmm. No za mňa ja som troška historickejšie išiel, že keby Portland mali šťastie, že Jordana mohli draftovať Greg Oden, Brandon Roy, proste všetky tieto veci, že keby, že aspoň, že dve z nich vyšli, že ako by sme sa pozerali na ten tým. To je dobrá vec a spomenul si mi môj obľúbený seriál, čo sa chystal na poslednú sériu, ktorú som nevidel, For All Mankind. Okay. To je vlastne seriál na Apple TV, že vlastne to je o tom, že takéto vesmírne zbrojenie a je to tam tak otočené, že keby vlastne na mesiaci prvý prestali Rusi a potom čo Američania a tak ďalej a majú to tak prešpekulované, že tie dejiny sa chytajú inak a napríklad tam majú, že 80. roky tam majú predené, vieš, že máš novinové titulky a televízne zábery a to máš prestriané a máš tam proste Jordana z Portland drese. Hej, yes. Na to sa strašne bavil. Nice. Dobre, priatelia, to je od nás všetko. Veríme, že sa vám to páčilo. Opäť, samozrejme, dneska dosť vecí, veľa tém sme otvorili, čiže kľudne, keď nám napíšete komentáre, budeme iba radi. A počujeme sa, myslím si, že po trade deadline sme chceli urobiť opäť to nejak zhrnúť všetko. Čiže ďakujeme za vašu priazeň. Aj to, že keď nám niekto napíšete, že najradšej by ste boli, keby že to bolo, že každý týždeň to vychádzalo. To by sme boli aj my, ale jednoducho nie je na to čas, preto sme našli aj teraz takúto hravejšiu formu tomu. Ja myslím si, že si to všetci užívame. Takže díky moc, Tomáš, opäť díky za obohatenie a príjemnú spoluprácu. Jasné, ďakujeme a druhá vec, že keby toho každý týždeň, tak bola by to trošku plná už nuda. Že si myslím si, že tá periodicita je v pohode a snažíme sa to robiť zaujímavo a ďakujeme za priazeň a kľudne píšte, komentujte. Áno. Dáme si povedať. Hej, a ak chcete samozrejme toho viac o tom NBA, tak asi na Twitteri, alebo na X-ku teda. Áno, ja na Baskereske sa snažím písať nejaké texty o NBA, aspoň nejaké zaujímavosti a tak ďalej, čiže aj tam to nájdete. Tak minule si škaredo napísal o Lakers, takže čaute. It's Lillard, he got the shot!